Nekonečná služba každý z nás si vytvoril základný duchovný plán pred tým, než vstúpi do života Katda Dute SV ciele, ktoré si želá dosiahnuť v každej inkamaj. A preto je vytvorený plán akcie inkarnácie. Každá guľa si vyberá galaxiu planétu, krajinu národnosť, telo, pohlavie, rodičov a tak ďalej, aby napinila svoje základné ciele pre konkrétnu inkamáciu. Že si ze úspešne dosiahnete tieto ciele, vzrastiete v konečnom potenciate jednou z možností naplnenia nášho potenciálu je to, že slúžime ako sprievodca alebo vyššie ja predali, dokonca aj vtedy, keď sme súčasné inkarnovanie vo fyzickej forme počas mojich seminárov potom, čo študenti získajú lepšiu odbornú znalosť v používaní kivadla, im navrhuj, aby sa opýtali svojho vyššieho ja. Či tiež slúžia v nejakej funkcii niektorej inej duši. Takmer vždy je odpovedou výrazne áno, obvykle slúži ako vyššie ja nekonečnému množstvu duši. To znamená, že zatiaľ čo sedia a učia sa v triede, ich duša, ktorá je nekonečná, slúži v ďalších hodinách vedomí, ak sa naučíte používať kivadlo. Môžete polofit tieto otázky pre seba, informácie o používaní kivadla byť kapitola 5, sa u tým dalým inkamovaným dužím ako ich vyššie ja plus. U nekonečného množstva dušu plus môžeme tiež slúžiť ako nejaká forma aniela, napríklad strážneho aniela alebo serafa. Seraf môže slúžiť ako sprievodca, strážny andiel, vyššie alebo aniel svetla. Táto postavenie služieb sú uvedené v tabuľke 1. Použitie termínu seraf nájdeme v písme Sviatm iba raz, Torotie zemi Uzget. Spam pano nix se alain a venosnom tróne a lemiete mucha a chrám chram nad nimi serafove katy 2 nch ml potved andoch. Dvomi si zastavou ma si zakrýva nohy a dvoma sa nadnadel volal jeden a duha svety, ovarí. Z zástupce zemie je pina jeho slavy odham Volajko sa pony prašce praho a dym sa napin dymom E86 DA džem stratený jem dove nedarých tugum nepretli jeden zo serafa v rúz mal tavý uhlik. Ktorý vzal kedimy z ojte, dok by mojich toto sa dotklo TV vina je odytá a tých je uzmlený zaist 6, 1 7. Seraf znamená v hebrejčine ho fíl. Ohnivý alebo krmený ohňom reprezentuje čistotu čistíť silu vysokých myšlienok a liečivú silu ducha krídla znázorňujú našu schopnosť letieť alebo sa pozdvihnúť nad všetky obmedzenia maternálnych sveta. Tí, ktorí vyčistili svoje dišarmonické programy, inú duchovné zrýchlenie a idú cestou vo výva duchovnej intuície. Ako náhle sa intuitívna schopnosť rozvinie. Dute začne prerastať do vyšších hlad očisty, do celkového vedomia božského svetla do doby, kým nezostane žiadna nečistota. Krídla kryjúci tval serata symbolizujem, že duchoňu činnosť je stále na úrovni, ktorá nemôže byť déna a je prilé hlboká pre ľudské pochopenie. Tá práca je robená na hladine vedomia, ktorú my a ľudia nemôžeme vnímať. Keď pracujete s metód SRT, naučite sa veľmi rýchlo, že práca je výslekom procesu, ktorý je neviditeľný, ako náhle vil týto väčšinu svojej dišarmonickej energie. Kontrovyšším ja môžete odhaliť, že len malý zn jediného percenta z vašej celkovej duševnej enzie je užívaný podpore zemskej úrovne vedomí. Dva tok je viditeľný v ďalších hladinách bytia. To môžu byť paralelné životy, životy v inom vesmíre. Budúce životy alebo jednoducho práca na duchovnej úrovni ďaleko za vašim smrteľným postavením úrovne vedomia duše a služba tabuľka 3 ukazuje hladiny vedomia duty. Ktoré môže duša dosiahnuť prácou na svojom tvorivom potenciáli život po živote, vo vnútri. Aj mimo fyzického tela. Ako náhle vaša duša dosahuje vyššiu a vysi hladinu vedomia. Je schopná vykonať vyššiu a vyššiu úroveň služieb pre ďalšie duše. Duša často poskytuje takúto službu prostredníctvom postavenia vyššieho ja alebo strážneho aniela. Kedy pomáha ďalším dušám na ich duchovnej ceste, hoci mi trvalo 12 rokov, kým som zhromaždil tieto informácie, je to väčšinou holá kostra s mnohými chýbajúcimi časťami. Pretože je táto informácia dôležitá na vyčistenie programov, uvádzam túto, čo som sa doteraz dozvedel. Inkarnačná úroveň, na spodku tabuľky 3, je úroveň na ktorej začínate svoju pozemskú inkarnáciu v tejto úrovni je vaša duša chytená vo výzvach a ťažkostiach prežívaného života na niektorej planéte, pretože väčšina vašej duševnej energie je v tejto úrovni. Vedomia je investovaná na planetárnej úrovni. Neslúžite iným ako vyššie ja, sprievodca alebo strážny aniel. Za touto úroveň duševného vedomia sa vaša duša môže prejaviť prostredníctvom vás a súčasne slúžiť iným. Keď je vaše duševné uvedomenie na štatút ducha a vy ste medzi inkarnáciami, môžete slúžiť ako sprievodca alebo strážny aniel. Duša, ktoré slúžite, môže byť inkarnovaná alebo medzi inkarnáciami. V štatút Ducha Svetého môžete slúžiť niekomu, kto je inkarnovaný ako jeho osobný Duch Svetý. V štatút Krista môžete slúžiť niekomu, kto je inkarnovaný ako jeho osobný Kristus. Duše, ktoré nie sú inkarnované, nemajú duševnú službu osobného Ducha Svetého alebo osobného Krista. Niekedy robia sprievodcu a takmer vždy vyššie ja. Čas od času narazím na stelesnenú dušu, ktorá nemá vyššie ja alebo ani louz. trážnych. Keď toto objavím, pýtam sa, či sú pridelení. Štatút Ducha Svetého a štatút Krista duševnej hladiny vedomí nie je to rovnaké ako Duch Svety alebo Kristus Duch Svety a Kristus sú aspekty Najvyššieho Boha. Sú nad všetkým a prenikajú celú hierarchiu duševného vedomia. Metafyzicky môže Trojica predstavovať Boha. Nekonečné vedomie, ktoré vytvára myšlienky. Kristus je dokonalá myšlienka seba vyjadrenia v božskom vedomi a duch svetý je vyjadrením tejto myšlienky. Duše na úrovni štatútu svetla môžu, keď sú mimo tela medzi inkamáciami. Slúžiť v postavení sprievodcu, strážneho aniela alebo vyššieho ja pre ďalšie duše. Duše, ktorým slúžia, môžu byť inkarnované alebo medzi inkarnáciami. Niekedy slúžia duši ako oboje. Sprievodca a vyšieja, alebo si môžu zvoliť naslúžiť nikomu, ale jednoducho prešľapovať na miestny a odpočívať do tej doby, než príde ich ďalšia inkarnácia. Vyšieja hovorí, že je 5 ďalších postavení duše, ktorá môže zaujímať, keď je na úrovni štatútu svetla. Bolo mi však povedané, že mi nebude a nemôže byť odhalené, aké sú tieto postavenia. Pretože by som neporozumel žiadnemu z nich. Ako náhle duša dosiahla štatút svetla, vrchnú časť schémy presýpacích hodín na tabuľke 3, potom sú dve cesty vedúce k vyšším oblastiam. Sú to cesty spasiteľa a na nebo vzatého majstra. Cestu spasiteľa nazývam namidlenú týči, to je najtvrdšia cesta a duša si ju môže zvoliť. Od tejto cesty nemôže byť žiadna odchýlka a požiadavky sú prísne a nezmeniteľné. Ježiš bol jedným z tých, ktorí si zvolili cestu spasiteľa a ako vieme, nebolo to pre neho príliš ľahké. Sú dve úrovne spasiteľa prvej úrovni spasiteľa je ľubovoľný učiteľ, ktorý prichádza odhaliť vyššiu podstatu vnímaní dušám inkamovaných na planéte. Na Zemi je ich asi 92 tisíc a počet rastie. Na planéte je jediný spasiteľ druhej úrovne a spasiteľom pre túto planétu je Ježiš Nazarecký. On nie je spasiteľom pre žiadnu inú planétu. Ježiš riadi všetkých spasiteľa prvej úrovne na zemi. Vedie ich a radi im, tí na ceste spasiteľa prechádzajú rovnakými úrovňami vedomí ako na nebo vzatí majstri, ale vykonávajú rôzne funkcie pridružené k týmto úrovniam. Druhá cesta k úrovni svetla, vrchná časť schémy presýpacích hodín na tabuľke 3, začína na nebo vzatými majstrami. Základné povinnosti duši na tejto úrovni sú väčšie ako toch v štatút sveta existuje 18 stupňov služieb v každej úrovni na nebovzatého majstra a je 14 tisíc úrovní. Dule v prvom stupni úrovne na nebovzatého majstra môže slúžiť ako aniel strážny pre inkarnované duše, ale nie pre duše mimo tela. Duse v druhom stupni môžu slúžiť ako sprievodcovia pre duše mimo tela. Ale nie pre duše v tejto. Dule v treťom stupni sú anieli svetla a môžu byť vyzvaní na poskytnutie svojej energie inkamovanej duši alebo môžu pracovať v rôznych cestách. Napríklad som bol zvyknutý žiadať ich o vybratie diskarnátov, ktorý bol v tele alebo aufe klienta. Teraz jednoducho žiadam svoje vyššie ja, aby sa postaralo o všetky diskarnáty. Viaj ja mi povedalo, že oni nerobia skutočnú prácu, ale oznámili mi, že sú povolaní k určitým bytostiam pre čokoľvek, na čo je ich potrebné informácie o odstránení blokov a prekážok viť kapitola 6. Štvrtý stupeň úrovne na nebovzatého majstra je vyššie ja. Duch hovorí, že duša v tomto úrade môže slúžiť dvom, štyrom, siedmým alebo deviatim inkamovaným dušám. Neslúži dušám, ktoré nie sú inkarnované. Duše v piatom stupni sú členmi rady a slúžia fyzickej planéte. V skutočnosti pracujem s planetárnou energiou. Je tam sedem duši nazvaných rada siedmich. Šiesty stupeň je tiež rada siedmých a duša v tomto úrade slúži ľuďom na konkrétnej planéte prostredníctvom práce z energil. siedmy stupenie je anielský úrad ducha svetého. Tieto duše slúžia pod duchom svetým a pracujú s im pridelenou inkamnovanú dušu. U stupeň je niekedy anielským úradom a niekedy nie. Nemám žiadnu informáciu o funkcii alebo úlohách tohto úradu. Duša v deviatom stupni slúži ako sprievodca pre niekoho vo fyzickom tele. Duše v desiatom stupni sú anieli svetla a pracujú s rastlinným životom na planéte anieli svetla z 11. stupňa pracujú s menšími organizmami na planéte. Stupeň 12 pracuje so živočíšnou ríšou planéty vrátane rýb a hydiny. Pracujú so všetkými nižšími životnými formami. Duša v stupni 13 pracujem vo výboroch pod jedinými bytostiami uvedenými na tabuľke 3. Jedini majú na starost planétami systémy pod rizením Bohu toho systému. Stupeň 14 sa skladá z anielov strážnych pre duše mimo tela. Duša v stupni 15 slúži ako vyššie ja pre duševné alebo vo vnútri tela duľa slúžiaca ako vyššie ja môže byť inkarnovaná alebo mimo tela, duša v stupni 16 slúži dušám ktoré opustili fyzickú úroveň a potrebujem čas na odpočinok a obnovenie pred premyslením ich ďalšej inkarnácie. Duša v stupni 17 slúži ako vyššie ja pre duše, ktoré nie sú inkarnované. A môže slúžiť dvom, štyrom, siedmým alebo deviatim dušám naraz. V stupni 18 je 9 duší. To je rada devití. Tieto duše pracujú s dušami, ktoré plánujem inkam. Áciu a pokračujem v práci s nimi podľa potreby. Zatiaľ čo sú inkarnované. Pretože ste pravdepodobne uvedomeli, môžete slúžiť ako sprievodca. Strážny aniel alebo vyššie ja zložené z mnohých hladín vedomia. Môžete slúžiť ako sprievodca v štatút ducha, štatút svetla alebo na nebo vzatého majstra. Ako náhle dosiahnete každú nasledujúcu úroveň, Máte vyššie uvedomenie a mali by ste byť schopní urobiť lepšiu prácu pre duše, ktorým slúžite, samozrejme za predpokladu, že nemáte žiadne vlastné programy. To, že je duša sprievodcom, neznamená, že je najlepším sprievodcom, ktorým môže byť. Na úrovni na nebo vzatého majstra je napríklad 144 tisíc úrovní duševného vedomia, takže tam je 144 tisíc úrovní s prievodcou. Toto tiež platí pre všetkých ďalších 18 úradov v kategórii na nebo vzatý majster. Mnoho mojich klientov, najmä potom, čo boli na seminári alebo mali vyčistené svoje programy, slúžia ďalším dušám, ktoré sú inkarnované alebo mimo svojho tela. Keď sa spýtam, koľkým dušiam slúži osoba ako vyšší ja, odpoveď môže byť v stovkách, tisícoch alebo dokonca v nekonečne. Na úrovni zvanej jedno je 70 tisíc úrovni a každá úroveň má 70 úradov. Primárnou funkciou duše v tejto úrovni je byť členom rady pre planetárny systém. Avšak je tam mnoho ďalších funkcií. Niektoré z nich sú sprievodca, strážny aniel, aniel svetla a vyššie ja. Primárnu funkciu duše v úrovni vektora je slúžiť ako člen rady pre celú slnečnú sústavu, ktorá zahrňa jedno alebo viac slnku. Planéty a mesiaca tohto planetárneho systému. Na úrovni vektor je 144 ufadov a 144 tisíc úrovní. Vo fyzike je vektor kvantitatívny, pretože má veľkosť a smer. Keď sa tento termín objavil pri práci s klientom, našli sme paralelu. Preskúmávali sme minulý život a pýtal som sa Iris, čím bola v tom minulom živote. Jej kivadlo sa pohlo na pr. Spodnej časti tabuľky oznamujúc, že odpoveď nebola v tabuľke. Premýšľal som, čo to mohlo byť, a Iris, ktorá je veľmi intuitívna, povedala, dostávam slovo vektor, povedal som. Čo na svete je vektor? I hneď som mal vnútornú víziu dia stojaceho na kopci s bleskami vo svojej ruke. Spýtal som sa, či vektory boli tvorivé síly a kývadlo Iris sa pohlo k odpovedi áno. Vektory sú synovia Boha v Genesis 6, 1,2 a Job 38, 7. Každá úroveň slobodného obsahuje 756 úradov, kde je nekonečne úrovní. Primárnu funkciu duši na tejto úrovni je Fidit planetárny systém okrem Slnka. Pracujem pod vedením Boha planéty. Neidentifikoval som žiadny iný z úradov ako sprievodca, strážny aniel. Vyššie ja, anieli svetla, duch svetý a Kristus. Je tam jednoducho príliš veľa neznámych a príliš veľa možností. Vedomia ducha svetého predstavuje to, čo by mohlo byť ľuďmi považované za duchov alebo nadprirodzených bytostí. Sú to nekonečné úrovne obsahujúce nekonečné množstvo bytostí. Mám informácie, že sú spojení s aktívnymi a tvorivými silami bytosti v Kristovom vedomí sú podobné božským alebo nadprirodzeným bytostiam, ktoré pracujem pod vedením Ducha Svetého a sú na nekonečných úrovniach. Majú na starosť planetárne systémy vrátane Slnka alebo Slnku a sú členmi Rady pre vesmír. Bytosti vo vedomí radcu majú na starosť vesmír pod vedením som, čo som toho vesmíru. Pre viac informácií o som, čo som viť slovne čak v dodatku a tejto knihy. Bytosti vo vedomí tvorcu sa zúčastňujú tvorenia planetárnych systémov a slnečných sústav. Duchovná substancia prestupuje všetkým priestorom a vedomia Tvorcu sa pohybuje po povrchu tejto duchovnej substancie a formuje ju do fyzickej hmoty. To je aj miesto, kde je formované fyzické ľudské telo. Bytosti vo vedomí Boha sa zúčastňujú tvorenia vesmíru. Títo traja, vedomí rádca, Vedomie Tvorcu a vadomy Boha sú všetci Bohom alebo vesmírnym vedomím a pracujú ako tým. Vesmírne božské vedomie je znázornené horným otvorením mnohých ciest a hladín. Toto je obsiahnuté v Ježišovom oznámení. V dome môjho Otca je mnoho pánských sídiel, JN 142 KJV, pripojení k týmto nekonečným úrovniam je jediná informácia, ktorú mi moje vyššie ja dalo. Vyššie ja dalo vedomí úrovne vyššieho ako poslednú skupinu, ktorá má nekonečne úradov, hladín a bytostí. Ďalšia je vedomia úrovne najvyššieho s nekonečné úradmi, hladinami a bytostiami. Rovnakí traja činiteľia sa nachádzajú v ďalšej kategórii nazvanej vedomie úrovne vznešeného. Bytosti na úrovni pána pracujú so zákonmi stvorení. Tým je často nazývaný zákon mysle a činu. Čo myslíme a sítime, vytvára to, o čom premýšľame. Toto je pravdivé na všetkých úrovniach vedomí, či už je to úroveň skaly, améby, rastliny, ryby, vtáka, zvieraťa, človeka alebo ďalších. Pochopiteľné skala nemá rovnaké vedomie, ako majú vyššie formy, ale má život, substanciu a inteligenciu a myseľ, ale nie ako človek, vo svojej vlastnej rovine vedomí. Ďalšou existujúcou skupinou je trojica kráľ kráľov, kráľovná života a pán pánov. Začnime kráľom kráľov. Kráľ znamená vládnúcu silu alebo myšlenku. Najvyššia vládnúci sila je myšlienka Boha vo svojom individuálnom vyjadrení. Avšak každá myšlienka má svoju vlastnú energiu vyjadrenia a tak máme najvyššiu myšlienku. Kráľa, Búh vo vyjadrení vo všetkých myšlienkach najvyšším ideálom Boha bolo vytvoriť ľudstvo na svoj obraz a podobu Genesis 1.26-27. Lenže ako niečo môže byť vytvorené, a to na akejkoľvek úrovni tvorivého procesu, musí sa to najprv vymyslieť. Vyššia ja hovorí, že je 45 tisíc rôznych elementov ktoré sa môžu podieľať na stvorení ľudstva. Tieto elementy sa môžu zúčastniť jednotlivo aj v akomkoľvek množstve, od jedného elementu do všetkých 45 tisíc a v akejkoľvek kombinácii. Vyššie ja signalizuje, že počet možností pre vstúpenie do stvorenia rôznych myšlienok vyvolaných človekom 10 na nekonečnú. Toto je kráľ alebo vládnúca myšlienka každého jednotlivca. Kráľovná života je lúnotvorivosti, kde vládnúci myšlienka je vložená človeku počas jeho vývoja alebo obdobia formovania. Vyššia ja hovorí, že je to čierna dýra a je nazývaná antika práve tak, ako sa vajíčko a spermie zišli v lone ženy na stvorenie tela. Božská myšlienka ľudstva ide do luna kráľovnej života pre svoj vývoj a sformovaní do duchovného tela, ktoré bolo vytvorené k obrazu a podobe Boha. Genesis 1.26.27 Vyššia jafiká, že v kráľovnej života je ďalších 150 elementov, ktoré môžu vstúpiť do stvorenia duchovného tela v akomkoľvek poradí alebo kombinácii. Pán pánov je úroveň, kde pracujúcim vedomím duchovného tela je formované to, čo je nazývané živoucou dušou, Genesis 2, 7. Pán spôsobuje jednotlivé myšlienky vyjadrované ako individuálne duše medzi všetkými pánmi alebo dušami. Tu je 5000 ďalších elementov, ktoré vstupujú do stvorenia živej duše. V akomkoľvek množstve a kombinácii, všetky sa vyskytujem pred sformovaním človeka ako fyzickej bytosti, Genesis 3.20. Kým duchovný človek neochutnal zo stromu poznanie dobra a zla, nebolo mu dané fyzické telo alebo odev z kože. Vyššie ja hovorí, že strom poznania dobra a zla je zoznamom obsahujúcim 900 miliónov možných životných scenárov, z ktorých si duša môže vybrať. Len čo zatúži po začiatku svojej inkarnačnej cesty, duša si môže vybrať kombináciu až 20 ľubovoľných scenárov. Tiež si duša môže vybrať až tri ďalšie životné scenáre, ktoré môže kedykoľvek zmeniť. Navyše je 56 miliónov elementov, ktoré môžu vstúpiť do stvorenia fyzického tela v čase inkarnácie v akomkoľvek množstve alebo kombinácií. Preto má každá osoba individuálne odtlačky prstov. Ďalšia skupina uvedená na tabuľke 3 je BUH, nekonečné bytosti na nekonečných úrovniach. Vyššie ja mi dalo informáciu o 18 úrovniach v tejto kategórii. Boh na tejto úrovni je známy ako som, čo som. Úroveň 1 je jeden buch bytosť, som, čo som, nad jednotlivou planétou. A vo vesmíre je nekonečné množstvo planét, ktoré sú v rôznych bodoch alebo hladinách vyjadrenia. Existuje nekonečné množstvo bohov v nekonečných úrovniach vedomí. Úroveň 2 je boh na každé dve planéty v slnečnej sústave. Úroveň 3 je boh nad každými 4 planétami v slnečnej sústave. Úroveň 4 je boh nad 8 planétami v slnečnej sústave. Úroveň 5 je boh nad 16 planétami v slnečnej sústave. Úroveň 6 je buch slnka alebo slnka v slnečnej sústave. Úroveň 7 je buch nad celou slnečnou sústavou. Otialie je vždy rada Bohu a tá sa nazýva Neko. Nečná rada Bohov alebo Elohim. Úroveň 8 je nekonečná rada bohov nad súborom slnečných sústav pozostávajúcich z troch alebo viac systémov až do neurčitej číslice, závisiaci na úrovni vedomia bohu bytosti, ktorí tvoria radu. Toto je tiež nazývané kvadrantom galaxie. Úroveň 9 je nekonečná rada bohov nad galaxiou. Úroveň 10 je nekonečná rada bohov nad súborom galaxií v počte od 3 do 9. Úroveň 11 je nekonečná rada bohov nad súbormi galaxií pozostávajúcich od 3 do 9 galaxií navzájom. Cestou do rozumenia s duchom bolo oznámené že úroveň 11 sa zdržiava nad súbormi deviatich galaxií, skladá sa z počtu od 4 súborov po 9 galaxiách do 81. súboru po 9 galaxiách. Úroveň 12 je nekonečná rada bohov nad skupinami 81. súboru po 9 galaxiách. Minimálny počet je jeden súbor po 81 a maximálny počet je 27 súborov po 81. Úroveň 13 je nekonečná rada bohov nad 27 súbormi po 81 x 9 galaxií. Úroveň 14 je nekonečná rada bohov nad tromi súbormi z 27. Úroveň 15 je nekonečná rada bohov nad 36 súborí z 3 x 27 súborov. Úroveň 16 je nekonečná rada bohov nad 70 súbormi z 36 súborov. Úroveň 17 je nekonečná rada bohov nad 144 súbormi zo 70. Úroveň 18 je jedno som, čo som, jedna bytosť, nad vesmírom. Táto bytosť je nazývaná Elohim a je tvorená z nespočetných bytostí pôsobiacich ako jedna. Táto bytosť môže byť popísaná ako splinutie s vedomím jedného vyššia ja hovorí že nad týmito 18 úroveňmi je ďalších 2000 kategórií, každé predsedá nejaký Elohim početný bohovia. Každá z týchto kategórií je nazývaná nekonečnou radou a každá je nad väčšou a väčšou skupinou vesmíru až do supervesmí. Rú rovnako ako kategórie Boha sú nad planetami slnečnými sústavami a galaxiami až po úroveň vesmíru. Dvoch tisíc kategórií je jasom alebo jehova a sú nad super super vesmírom. Super vesmír je tvorený z mnohých vesmírov, nie je stanovený žiadny minimálny počet, hoci maximálny počet je 700 tisíc. Super super vesmír je tvorený maximálne z 9000 super vesmírov. Bolo mi povedané prostredníctvom môjho vyššieho ja, že ja som po super super vesmíre tvorí model čiže prototyp manifestovaných oblastí, ktorý je vytvorený životom, substanciou a myšlienkami. Model je iba v duchu a energia je kvadratická alebo vybrujúca do krajnej rýchlosti. Je to teda neviditeľné pre ľudské vnímaní. Toto je začiatok byti alebo jehovu. Podľa Fimorova Metaphysical Biblie Dictionary Jahve, Jehova, hebrejské meno pre Boha alebo Jehovu, znamená sám existujúci jeden. Kto odhalil sám seba k svojmu stvoreniu? Cez svoje stvorenie. Ako jeho stvorenie, je iným poňatím Jehovu. Podľa The Hebrew Greek Key Biblie výraz ja som v hebrejčine tesne súvisí s Božím osobným menom Jehova alebo Jahve, zdá sa, že naznačuje väčnosť Boha, prvopočiatku vši existencie. Ďalším spôsobom, ako povedať, že toto je Jehova, je niekto, kto bol, kto je a kto bude. Je 10 úrovní na úrovni najvyššieho Boha z ktorých prvých 9 úrovní je nazývané Najvyššia rada a desiata je označovaná ako jedno. Každá z deviatich úrovní Najvyššej rady pod JEDNIM je tvorená z nesčíslných bytostí, ktoré konajú ako Najvyššia rada jedného. Sú nad skupinami super super vesmírov. Tu je popísané týchto 9 skupín, najvyššia rada 1 je nad 2 super super vesmíry. Najvyššia rada 2 je nad 8 súbormi 2 super super vesmírov. Najvyššia rada 3 je nad 30 súbormi z predchádzajúcich 8 súborov super super vesmíru. Najvyššia rada 4 je nad 12 súbormi z predchádzajúcich 30 súborov Super Super Vesmíru. Najvyššia rada 5 je nad 9 súbormi z predchádzajúcich 12 súborov Super Super Vesmírov. Najvyššia rada 6 je nad 84 súbormi z predchádzajúcich 9 súborov Super Super Vesmírov. Najvyššia rada 7 je nad dva súbory z predchádzajúcich 84 súborov super super vesmíru, najvyššia rada 8 je nad 9 súbormi z predchádzajúcich dva súborov super super vesmíru. Najvyššia rada 9 je nad 9 súbormi z predchádzajúcich 9 súborov super super vesminu všetko doposiaľ uvedené je nazývané ako vesmír. Maximálne množstvo supervesmírov vo vysím vesmíre je 900 miliónov. Je mnoho vyšších dedín míru, 8 kvadriliónov, a najvyšší BUH je nad všetkým jedno je zdrojom všetkého, čo je stvoriteľom všetkého. Čo je hybateľom všetkého, čo je a obsahuje všetok život, substanciu a inteligenciu. Všetko má svoj počiatok v jednom, ktoré je Bohom spomínaným v Genesis 1.1. Na počiatku Bôh stvoril nebo a zem mohli by sme povedať, že keď boli nebo a Zem vytvorené, boli bez formy a pusté. Genesis 1.2. Dôvodom je to, že boli vytvorené na úrovni jedného. Energia bola priestorová a všetko čo by sa prípadne stalo manifestovanými oblastiami, bolo prvýkrát tvarované ako božský plán vo vedomí jedného, vnútri jedného je 2000 kategórií a každá je nekonečná. V najvyššej úrovni je najvyšší BUH. Najvyšší BUH je vytvorený z nekonečného množstva bytosti, ktoré prešli inkarnačným procesom na získanie poznatkov múdrosti a porozumenia a vrátili sa na úroveň najvyššieho Boha nie je nič vyššie, než je najvyšší BUH, keď je za ním ďalších 5 kategórií. Sú to duch, LUMINUS, prvotný zdroj, veľké ja a celok. Duch je zdrojom všetkého, čo je, duchovného i fyzického. LUMINUS je svetlo za svetlom. Prvotný zdroj je fontána živej vody, z ktorej všetok život, substancia a inteligencia triská. VELKE -E, ja je veľké ja. CELEK je vrcholom všetkého, je to veľké zakončenie celého tvorivého procesu. Ako môžete vidieť, toto je holá kostra celej hierarchie a vyžadovalo by to ďalšie vysvetlenie. Keď sa pýtam, koľko percent z hierarchickej štruktúry mi bolo odhalených, dostanem odpoveď 13,7%. Sú ďalšie kúsky, ktoré som dostal, ale moje vyššie ja po mne chcelo. Aby som nemal oznámením väčšieho množstva informácií. Dokonca keď toto píšem, dostávam ďalší, ktoré podľa vyššieho ja budú uvedené v ďalšej knihe. Spoznajte úroveň uvedomenia vašej duše, možno sa budete pýtať, čo je dôležité na tom, aby som to vedel. Jediný význam je poznať, že sme duchovní bytosti s nekonečným potenciálom. To, čo robíme v tomto živote na vyrovnanie našej energie, ako učenie a rást, je dôležité. Pretože sme súčasti väčšieho celku a skutočne celok ovplyvňujeme, vede dáva tiež jedincovi väčší zmysel. Než len existovať zo dňa na deň, sme orientovaní na cieľ a aký cieľ je väčší, než otvoriť naše vedomie duchovnému svetlu. Je EDNIM a so všetkým životom. Počas seminárov, Zatiaľ čo vysvetľujem duševné úrovne na tabuľke 3 a demonstrujem, ako určiť študentov duševný rast z inkarnácie do prítomnosti, som niekedy obviňovaný z ovplyvňovania egom. Avšak, keď ma vyššie ja signalizuje, že dávam klientovi informácie týkajúce sa jeho duševného štatútu, iste to nie je ego. Tu je znázornené, ako vyššie ja ukazuje, ak. Odávam klientovi informácie o jeho duševnom postupe a terajšom štatút. Je niečo ďalšie, čo potrebujeme urobiť plus. Na akej tabuľke to nájdeme? Tabuľka 3, chcete po mne, aby som ukázal. Aký postup urobil v duševnej úrovni plus? Otočím tabuľku tri bokom, držím kivadlo niekoľko centimetrov od tabuľky a pýtam sa, aká duševná úroveň bola pri jeho inkarnácii. Tu je príklad. Prosím. Ukážte na tabuľke 3, aká úroveň bola, keď bol inkamovaný do tohto života. Inkarnačný status, akú úroveň mal predtým, než sme začali čistenie jeho programov. Status svetla dosiahol duševný rast v tomto živote plus. Aká je jeho duševná úroveň teraz? Slobodný vyčistenie niektorých jeho duševných programov malo význam v jeho štatút. Plus. Jedna z najťažších odpovedí na otázku z ľudskej perspektívy je, mám urobiť nejaký postup vo svojom duchovnom raste. Zo SRT môžete získať odpoveď na otázku. Napríklad, aká bola Bobova úroveň duševného vedomia, keď sa inkamoval do tohto života? Jediný, aká bola jeho úroveň pred vyčistením? Inkarnačný nazbieral Bob veľa pozemských energií, ktoré mu spôsobili zníženie duševnej úrovne plus. Aká je Bobova úroveň v tomto bode čistenia? Oblasť Ipok na tabuľke 3, v nasledujúcom príklade sa kivadlo pohlo na signalizovanie oblasti Boha C v krúžku. Je duševná úroveň tejto osoby v jednej z prvých 18 úrovní Boha Plus. Aký je ich počet? 4. Boh nad 8 planétami, vždy zdôrazňujem klientovi alebo študentovi, že nehľadiac na ich duševnú úroveň, ich skúsenostnú úroveň vo fyzickom tele je ľudská a oni museli konať zo dňa na deň vo fyzických, mentálnych a emocionálnych vzťahoch. Každý je duchovný bytosť žijúca vo fyzickom tele, konajúci z látkou života. Nehľadiac na svoj duševný status. Vyšli sme zo svetla a nakoniec sa k svetlu vrátime. Ako dlho to trvá, záleží na každej duši a jej zvolenej ceste. Keď sa inkarnujeme, vstúpime do temnoty a už ďalej nepoznáme pravdu, preto sme zabudli na náš zdroj. Tak cesta sprchy alebo spasiteľa je potrebná pre toho, kto má prekonanú temnotu a odhalené svetlo božskej prítomnosti, a toho, kto nám môže ukázať príkladom ako aj my zvíťazíme a nájdeme svetlo vo vnútri. Ježiš je takou osobou pre túto planétu, hoci nevždy rozumieme jeho posolstvo pravdy a slobody. Ježiš k ním opäť prehovoril a povedal. Ja som svetlo sveta, kto ma nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ja som prišiel na svet ako svetlo, aby nikto, kto vo mňa verí, nezostal potmé. Ján 8.12. 12.46. Vy ste svetlo sveta tak, aby ste svietili vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a vzdali slávu vášmu Otcovi v nebesiach. Matus 5.14. 16. SRT odhaľuje všetok nekonečný potenciál, ktorý zahrňa aj vás. Musíte však sami cieľene a aktívne pracovať na zmene vášho života, ak chcete svoj potenciál vyjadriť. Tabuľka 1 ukazuje množstvo úradov, v ktorých môžete slúžiť, až dosiahnete vyššie a vyššie hladiny duševného vedomia. Máme konkrétne spomínané s prievodcov anielov strážne a vyššie ja. Ako zvyšujete duševné vedomie, môžete slúžiť v úradoch, ktoré sú uvedené na tabuľke 1. Či ste vo vnútri alebo mimo svojej telo, stále sa učite, zakúšate a získavate väčšiu vedomosti a porozumenie.